Takže ja vás zdravím pri tejto novej sérii World of Tanks, tá séria sa volá Bojujeme s IS-3. Takže nejakú bitvu. No, táto bitva možno, že by sa aj darila. No, uvidíme však. Táto séria však samozrejme bude, jak by som to povedal, o IS-3, ktorá je 8 tier. Dobre, takže tak sme tu. No, a ja sa vydám asi na kopec, to bude asi najlepšie. Takže tak no, a ja si spíšem zvuky, pretože ma tu nebude asi počuť. No, zase vy to nebudete počuť, asi dám to tak na 6, 7, tak. Dobre. Tak, no tak. Môžeme sa vydať. Takže táto séria bude o tom, že budeme bojovať za IS-3, čo je 8 tier, ťažký tank ruskej línie. A ako vidíte, sme skoro na tope, no druhý top tank. A môžete aj tí, čo máte tú IS-3, môžete vedieť akože že ona chodí väčšinou aj proti desinám. Takže tak no. A už ho dali, takže no. Mne sa to trošku laglo, nevadí. Takže ako som hovoril, táto séria bude hlavne o tejto IS-3. A budem natáčať možno aj z tejto hry, no túto hru budem natáčať, bude jasné, ale z tejto hry možno budem natáčať aj chaty, neviem. No a tak no. Jak by ste mali niekto záujem si zahrať, tak kľudne napíšte, jak tu budem mať čas, alebo také niečo, do komentárov pohode, chcel by som si s tebou zahrať, alebo také niečo. Aha, tu máme Pantra 2. Bral som mu za 360, takže tak. A on sa ide asi skovať. No a zrovna vtedy ho nevidím, nevadí. Dobre, takže ešte to nekapujú a ja som omylom hodil stromy a vidíte, tu je nejaká šeska, ktorá ma neprerazí asi, neviem, netuším. No a už tu není tá šeska a tu je IS-3. Ona mi to odrazila, no ale idem na túto T25, skúsim. No, nabí sa. Zobrali mi ju, nevadí. 1023, malý damage. Ale toto bude malý damage, strašne. Takže ako som hovoril, táto séria bude hlavne o tejto IS-3, ktorá je pre mňa vážne vynikajúci tank. A niekto mi poškodil pás. Aha, Type 58, no ale toho nevidím. T32. Stoj, nevadí. Tam je Super Pershing. Teraz som sa netrafil, pretože mne sa strašne trasú ruky. A hen tam je ten Type. A toho vidím. A ten sa mi natočil presne motorom. A opäť som sa netrafil. Ja tie strely míňam strašne, ako vidíte. A Type má málo HP. Nevadí. Uvidíme to vedecko. ARL-ko. Nič. Je toto možné? Čo sa budem po kúsku pohybovať? A nemá šancu ma on preraziť. Vidíte, že vlastne keď sa ja takto natočím,
No nie. Ale ne, robím si srandu. Normálne idem hrať už. Čo od tejto série môžete očakávať? No tak od tejto série môžete očakávať to, že budem bojovať hlavne s tú IS-3. Toto vypadá byť na prehratú bitvu. Že budem bojovať hlavne s túto IS-3. A hen tam je ten superkarčík. VZ-ko. Dobre. No, budem bojovať hlavne s tú IS-3. Ja viem, opakujem sa. Nie je to moja vina. Ako som mohol skúsiť? Prvý, čo ma prerazil. A ja som ho odrazil. Pardon, on ma odrazil tak. Ja idem sem. Ale on tam není. Aj tento super perfum mal dobre, on vystrelil, že nemôžem ísť tajto. Ale no, ja som sa tam netrafil. Nevadí. Dobre, on sa tiež netrafil. A nie, ja sa mu tam natáčam. Strel mi do dela. Nevadí. Zatiaľ sa držím. Aspoň sa pokúšam držať. Vidíte, snažil som sa. Stiahni sa, dávaj. Dobre. A on mi ide dozad. Dobre. Ja som sa netrafil, ani on na šťastie. Už ma dali. Nevadí, takže dúfam, že sa video bude páčiť. Jak áno, dajte like, palec hore, alebo odber kľudne. Takže ja sa lúčim teda. Dúfam, že sa aj séria bude páčiť. Všetko. Tak sa majte. Čau, čau.